Áno, veľmi ťažký zápas pre nás, my sme potrebovali vyhrať a myslím, že sme to zvládli dobre a musíme sa pripraviť na ďalších. Teraz nám začala liga a my musíme vyhrávať. Tak ale sú takýto príbeh, že to bude asi veľmi zápas a pravdepodobne asi aj rozhodne. Tak áno, v tejto druhej šeske asi nebude pekný futbal, tam ide hlavne o body a my sme to potrebovali zvládnuť a vôbec nie pekne, takže nám to je jedno, aký to bude futbal, hlavne že budú 3 body. Môže to byť takou psychickou sprúhou po tom náročnom období? Áno, tak my sme potrebovali vyhrať, my sme dlho nevyhrali, z Michalovca sme to vyhrali a teraz sme potrebovali znovu vyhrať, aby sme sa trošku schopili a dúfam, že nám to pomôže. Tá gólová akcia s vašimi očami? Neviem, kto to tam Adam Gaži tuším mi prihral. A takú malú obalovačku to mám ešte. Peter Pudorocký to púšťal, tam ste si zakričali? Áno, to som mu zakričal, nech mi to pustí. A ste si uvedomili, že by mohlo byť viacej tímov z východu súťaží, lebo koho ste doma zdolali v tejto sezóne sú Michalovce, Košice a Prešov. No vidíte, to je pre nás novinka. Asi sa nám proti nim darí, ale nám už to bude jedno, kto sem príde, my musíme brať body. Bolo to vlastne posledných, predposledných, tak naozaj ako veľmi dôležité je to víťazstvo, že ste stiahli vlastne ten 5-bodové manko na 2 body aktuálne. Tak pre nás strašne. My sme tieto zápasy veľa nezvládali a myslím, že tento nám pomôže a zvládli sme ho a teraz sa musíme pripraviť zasa do Trenčína. I keď dáte gól, sú to 3 body, takže budú vás tak troška odpichovať? No nie, ja si myslím, že to je jedno, dneska doby dal gól, hlavne, že sú tí 3 body. To, že som ich dal, ja som rád, že som konečne strelil gól. Ale je mi to jedno, kto teraz bude dávať góly, hlavne, že budú 3 body. A potešil ten gól tak osobne, lebo to čakanie bolo dlhé, myslím, že 20. september, čo sa bavíme naozaj už x mesiacov, že Jasné, ste čakali. veľmi sme sa, myslím, že celé mužstvo sme sa trápili na gól a keď sme dali, tak sme ešte aj prehrali, takže dúfam, že nám to pomôže.